Existuje nadprirodzená dimenzia? Nejaký iný svet, okrem toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať správy z neba? Môžeme sa napojiť na staroveké posolstvá z nadprirodzeného sveta? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov skúmaním tajomného sveta nadprirodzená. Pripoj sa k Sidovi v tomto dieli relácie To je nadprirodzené. Je tu opäť Sid Roth. Vitajte v mojom svete, kde je to prirodzene nadprirodzené. Môj host je posledným žijúcim spojením s najväčším prebudením, aké kedy zasiahlo Ameriku. A tento človek hovorí, že ešte väčšie prebudenie už teraz klope na dvere. A teraz vám poviem, čo sa dialo pri prebudení na Azusa Street. Môj host rozpráva príbehy ľudí, ktorým chýbali končatiny. Ale teraz nemyslíme jednu nohu kratšiu o pol centimetra, ktorá dorastie. Chýbajúce nohy a chýbajúce ruky, ktoré okamžite dorastajú. A ešte hovorí, že je na ňom pomazanie, ktoré sa chystá preniesť na každého človeka, ktorý je hladný. Ste taký aj vy? V roku 1906 Ameriku zasiahlo jedno z najväčších prebudení, aké kedy svet videl. Nazvali ho prebudením na Azusa Street. A neskôr žil jeden mladý muž, ktorý sa dostal do problémov. Bol alkoholikom, bol aj narkomanom, zároveň bol bezdomovcom a uľutostilo sa nad ním zo pár žien, ktoré zažili prebudenie na Azusa Street, tie ho viedli k pánovi, oslobodili ho. Boli to všetko už starší ľudia, ktorí nielen zažili to prebudenie, ale boli priamo jeho súčasťou. A tí Tommy mu povedali, Tommy, tvojou úlohou je to, aby si nasledujúcej generácii, ktorá pred Ježišovým príchodom zažije najväčšie hnutie Božieho ducha, aké kedy na zemi bolo, porozprával tieto príbehy. Tommy, prečo chceli, aby ste ľuďom hovorili tieto príbehy? Lebo verili, že sú pomazané a môžu rozbehnúť prebudenie. Sid, ešte teraz, keď rozprávam tie príbehy, tak sa začnú diať úžasné veci. Ľudia začnú byť uzdravovaní a zároveň od tohto okamihu začínajú slúžiť iným. Nadprirodzene, najmä keď sa modlí modlitbu za prenesenie pomazania. Poprosím Tommyho, aby to urobil, ale to bude až o chvíľu. Najprv nám povedzte o Williamovi Seymourovi, ktorý rozbehol to prebudenie. Seymour bol synom otroka a nemal vôbec žiadne vzdelanie. Ale viete čo? Ľudia hovorili, že keď na ňo prišlo pomazanie a začal kázať, tak hovoril s takou obrovskou inteligenciou, ale všetci mu pritom rozumeli. Pomazanie bolo na ňom po celý čas. A čo bolo najpodstatnejšie, bol poslušný. Neviem, či by to dnes nejaký pastor robil, ale Seymour zvykol sedávať na lavici a na hlavu si dával debničku. Akú debničku? Bola z dreva. Moment, ale prečo to robil? Povedal, že mu to Boh prikázal. Niekedy takto sedel 10 minút, ale stalo sa, že takto sedel aj hodinu. Počas toho, ako tam boli ľudia, ako by vám bolo, keby ste na hlave mali drevenú debničku, sedeli by ste tam a modlili sa v nadprirodzenom jazyku počas toho, ako okolo vás sedia ľudia zo zhromaždenia. A keď si to už konečne dal z hlavy, čo sa dialo? Potom sa vždy postavil a všetci ľudia sa posadili a počúvali, čo hovoril. Často sa dialo to, že začal chodiť hore a dole a potom povedal Charles, to hovoril bratovi Sainzovi, hraj túto pieseň. A keď to začal robiť, tak onedlho sa stalo to, o čo mi sám povedal. Tommy, ja som len sedel a díval sa na svoje prsty, ako mi lietajú po klavíri. A ľudia, čo tam boli, o tom hovorili, že to vyzeralo, ako keby hralo 1000 klavírov.
Potom sa obzeral na ľudí a povedal, začnite spievať v jazykoch. On hovoril, spievajte v duchu, to znamenalo jazyky. A keď začal spievať v jazykoch, tak Božia sláva, šekina, ktorá dovtedy bola pri zemi, začala stúpať, až naplnila celú budovu. Až napokon zo strechy budovy vyšľahol plameň. Veľký plameň. Taký, že ľudia z okolia tam často volali požiarnikov. To bolo také reálne. Áno. Takže šľahalo to zo strechy, ale vy ste mi hovorili ešte o druhom ohni. Keď sa zjavilo niečo, akoby úder blesku z neba. Povedzte o tom. Plamene šľahali asi do výšky 15 metrov a potom sa asi o 15 metrov nad nimi zjavila ohnivá gula, z ktorej na zem začali zostupovať plamene, až sa spojili s tými zo spodu. Čo boli tieto plamene? O čo tam vlastne išlo? Sid, jeden židovský rabín, ktorý je môjim priateľom, mi vysvetlil, že Biblia hovorí o ohnivých anieloch, ktorí sú navzájom prepojení. Toto je napísané v Biblii. Povedal mi, že plamene, ktoré šľahali dole, boli anieli, ktorí prinášali na Azusa Street zázraky. A plamene nahor boli anieli, ktorí si išli po ďalšie zázraky. A faktom je to, že práve vtedy, keď žiarili tieto plamene, práve vtedy sa udiali najväčšie zázraky. Zažili tam také tvorivé zázraky, ktorým máte problém uveriť. Porozprávajte nám o mužovi, ktorý mal umelú ruku. Tomu mužovi v zamestnaní otrhlo celú ruku aj s lopatkou. A vtedy ľudia nedostávali invalidné dôchodky. Ten muž dostal umelú ruku, ale trpel veľkými bolestiami. A Seymour mu povedal, viete čo, teraz musíme odstrániť tú umelú ruku. Potom sa obrátil na ľudí a povedal, chcete mať podobnú zábavu ako pred rokom, keď tomu mužovi narástla noha? Budeme ju tu teraz mať. Potom na toho muža položil ruky a brat Garcia mi neskôr povedal, Tommy, keď som sa tam pozeral, tak v diere po ruke som videl kosti. A keď sa Seymour začal modliť, tak zrazu cez tú dieru začala vyrastať kosť. Asi 10 cm. A potom okolo nej začalo rásť meso. Trvalo to len pár sekúnd, ale jemu to pripadalo ako spomalený film. S úžasom pozoroval, ako to rastie ďalej a ďalej a potom uvidel, ako sa zrazu zjavili nechty. Tommy, ak by sa takéto niečo udialo pri mne, a ja by som si dával debničku na hlavu. A som presvedčený, že aj vy by ste to robili. Hneď sme späť a neviem sa dočkať, keď sa bude modliť za prenos pomazania. Ľudia, to je tak úžasné. Traja boží generáli viery, ktorí navštívili prebudenie na Azusa Street a potom boli súčasťou prebudenia, ktoré prebehlo po celých Spojených štátoch, všetci traja prorokovali o veľkom prebudení, ktoré má prísť. Ale boli to nezávislé proroctvá, lebo nik z nich nevedel, čo prorokovali tí druhí dvaja. Ako zneli ich proroctvá? Že približne o 100 rokov po Azusa Street príde podobné prebudenie, ibaže ešte väčšie. A ešte prerokovali to, že sa tam budú diať ešte väčšie zázraky, ale nebude sa to diať na jednom mieste cez jedného človeka, ale všade po celom svete. A bude sa diať cez bežných členov cirkvi, cez deti, cez starších ľudí. Dokonca ľudia žijúci v domovoch dôchodcov začnú vlastnú uzdravujúcu službu. A toto sa bude diať až do druhého pánovho príchodu. Podľa vás, ako vzdialené je toto prebudenie? Osobne verím, že už začalo. Ja tiež. Videl som tak úžasné zázraky. Viete, aké veci som videl v Šavni v Oklahome? Povedzte jeden príklad. Dobre, jeden. Bol tam 17-ročný mládenec, ktorý mal veľmi silne zdeformovanú chrbticu. Tento mladý človek vyšiel dopredu, keď počúval príbehy z mojej knihy. Ľudia tam začali byť uzdravovaní. Pastor sa ani nedotkol toho mladého muža a on predsa padol pod Božou mocou, ale nie dozadu, ale nabok. A keď sa postavil, jeho chrbát bol dokonale rovný. Dobre, toto je iste zázrak. Ale prosím, vypočujte si príbeh, ktorému je takmer ťažko uveriť. Porozprávajte nám o človeku, ktorého tvár sa nadprirodzene stala normálnou. Nehovorím o plastickej chirurgii, nadprirodzene. Myslíte slonieho muža? Áno. Mal takú tvár, že brada mu visela až na hruď. Ako dokázal jesť, to netuším.
A pýtal som sa na to aj ľudí z Azusa Street, ale nevedeli to. Ale začali sa za neho modliť a zrazu počuli, ako začali praskať kosti, brada mu začala stúpať a v priebehu pár minút mal úplne normálnu tvár. A bol z neho veľmi príťažlivý mladý muž. Keď hovoríte o príťažlivom mladom mužovi, máme tu aj príbeh jednej hollywoodskej hviezdy, ktorá v detstve zažila ťažký úraz. Povedzte, čo sa stalo Robertovi Montgomerymu, lebo väčšina ľudí to nevie. Keď bol malý, tak spadol dole schodmi a hlavou padol na betón. Prerazilo mu to lebku, takže nielen, že ste videli kosti, ale z diery vychádzala mozgová hmota. Ale jeho mama s ním nebežala do nemocnice, radšej bežala na Azusa Street. Keď tam prišla, tak sa za to dieťa začali ľudia modliť, mozog sa stiahol do hlavy, lebka sa zacelila a keď vyrástol, tak bol jedným z hollywoodských zlatých chlapcov, Robert Montgomery. Teraz vám niečo poviem. Mnohí z ľudí na Azusa Street boli špecialisti. Podobne ako v prirodzenej oblasti, máte lekárov špecialistov na srdce, na kožu a ľudia pôsobiaci v daroch ducha majú tiež určité špeciálne oblasti. Povedzte nám o žene, ktorá sa zameriavala na zuby. Tak to bola Lucille. Mala 18 rokov a asi 150 cm. A mal som možnosť sa s ňou rozprávať. Povedala mi, Tommy, ja som sa s tým hrala. Chodili za ňou ľudia bez zubov a ona sa nemodlila, aby všetky zuby dorástli naraz. Modlila sa vždy za jeden zub po druhom, lebo ju bavilo, keď položila ruku do úst, zatlačila, poprosila Boha o zub a novonarastajúci zub jej vytláčal prst nahor. A takto chodila prstom zub za zubom, takže to chvíľu trvalo, ale mala z toho úžasnú zábavu. Spomínali ste malé deti, ktoré sa hrali v Božej sláve. Vysvetlite to. To boli Ralph Riggs a C.R. Ward. Nebol to C.M. Ward, C.V. Ward. A dialo sa to, že keď niekedy Božia sláva veľmi zhustla, Ralph mi hovoril, že ste nevideli ďalej ako na 2 metre, tak sa obaja chlapci v nej hrali na skovávačku. Až im na to prišli rodičia a zatrhli im to. Povedzte nám o Goldie, ktorá sa zameriavala na nádory a výrastky. Goldie bola človekom, ktorý ma priviedol k pánovi a priviedla ma do centra Pisga. Zvykla si brať malú lopatku na smetie, na ňu to všetko pozbierala a potom to vyhodila. Lebo to začalo z ľudí odpadávať, keď sa za nich pomodlila a potom sa už len dívala, čo sa bude diať. Niekedy ste počuli také cupotanie, ako to dopadávalo z výšky na podlahu. A keďže nechcela, aby to tam zostalo a začalo to hniť, tak to všetko pozametala, dala to do handry a vyhodila do smetí. A ako to bolo s tou ženou, o ktorej ste hovorili, že mala otrhnuté ucho? Načapala svojho manžela v posteli s inou ženou, a potom sa tieto dve ženy začali biť. Bola to tak zúrivá bitka, že milenka jej odhryzla ucho. Tá žena potom prišla na Azusa Street, sestra Carney uvidela, ako vbehla s obväzom, z ktorého tiekla krv a povedala, že na žene bolo vidieť, ako strašne trpí, tak za ňou išla, aby jej poslúžila a žena jej vyrozprávala, čo sa stalo. Carney mi povedala, Tommy, keď som pozerala pod obväz, bol tam len kus krvavého mesa. Potom sa začala modliť a zrazu tá žena povedala, cítim tam akési šteglenie a bolesť je preč, už to nebolí. A tak jej dala obväz preč a priamo pred očami uvidela svoj prvý tvorivý zázrak. Uvidela tam úplne nové ucho. Vy čo neviete, čo to je Pisga, tak to bolo niečo ako domov dôchodcov, kde žili tí starí účastníci prebudenia na Azusa Street, kde Tommy počul ich príbehy a kde bolo na neho prenesené pomazanie od všetkých týchto ľudí, čo mali takú úžasnú službu uzdravenia. A ja ho o chvíľu poprosím, aby sa pomodlil aj za vás. Je tu znova Sid Roth a Tommy Welschel. Videli ste už v televízii ľudí, za ktorých sa niekto modlil a tí boli potom premohnutí Božou prítomnosťou, ale čo keby sa takéto niečo dialo na kilometre ďaleko, lebo by tam bola tak silne prítomná Božia moc. Už by ste nemohli hovoriť, že to ich ten evangelista zhodil. Tommy, ako to vyzeralo na Azusa Street? Ako ďaleko bola odtiaľ železničná stanica? Asi 800 metrov. A čo sa dialo na tej stanici, keď sa Božia sláva zjavila na Azusa Street? Ľudia z celého sveta cestovali na toto prebudenie. Väčšinou išli vlakom
A ako z neho vystúpili a išli po peróne, Božia moc ich zrazila na zem a začali hovoriť v jazykoch. A keď sa k ním priblížili nejakí miestni náhodní robotníci, stalo sa im to tiež. Keď tam raz prišiel brat Garcia a uvidel to, myslel si, že sa stalo nejaké nešťastie. Všade na zemi plno bezvládnych ľudí, ale potom si všimol, že hovoria v jazykoch. Kiež by sa dnes diali takéto nešťastia, keď už hovoríte o Davidovi Garciovi, ako to bolo s mužom s dierou v bruchu. Raz tam prišiel jeden muž, ktorý mal brucho prikryté veľkou šatkou a odtiaľ išiel strašný zápach. Brat Garcia začal zisťovať, čo s tým mužom je a povedal mi, že keď sa pozrel po šatku, tak uvidel, ako z brucha tomu mužovi vychádzajú vnútornosti a viseli mu na boku brucha. Opäť to prikryl šatkou, položil na vnútornosti ruku, začal sa modliť a zrazu pocítil, ako to začalo klesať. A keď sa o chvíľu pozrel po šatku, uvidel normálne brucho a žiadnu dieru. To brucho sa uzavrelo? Áno, najskôr sa mu vnútornosti vtiahli do brucha a potom sa diera uzavrela. Tommy, viete, čo ma tak veľmi na tomto udivuje? Mnohí z tých, ktorí si tam Boh takto používal, boli mladí ľudia. 17, 18 roční a 11. Čože? Uveďte mi jedného 11-ročného. Ralph Riggs. Rozpovedal mi jeden zo svojich najväčších zázrakov. Raz prišiel do cirkvi z ulice jeden opilec a mal vtedy riadne pod čapicou a bol to obrovský chlap. Mal asi 2 metre a asi 120 kíl. Ralphovi sa nepáčil, ale keď sa dostal do jeho blízkosti, tak mu došlo, že ten muž nevidí. Bol úplne slepý. Bolo mu ho ľúto a tak sa ho spýtal. Prečo ste sem prišli? Muž začal motkať. Nuž, počul som, že keď sem ľudia prídu, tak sú uzdravení. A ja by som chcel mať svoje oči uzdravené. Ralph na to, dobre, pomodlíme sa. Pomodlil sa za toho muža a jeho oči sa uzdravili a zmizol aj alkoholový zápach. Neskôr mal tento muž veľké prebudenecké zhromaždenia na stredozápade v cirkvi Assemblies of God, dokonca aj v mojom rodnom meste. Tam si založil svoj zbor. Priatelia, viete, čo je úžasné? Tommy nielen počúval tieto zázračné príbehy, ale na týchto starých ľuďoch bolo stále ich pomazanie. Takže aj v staršom veku robili zázraky a vy ste to videli na vlastné oči. Povedzte jeden. Raz za nimi prišiel manželský pár z Anglie a ich dieťa malo tmavošedú farbu, lebo malo nejakú krvnú chorobu. Bolo to tak zle, že už nemalo žiť. Prišli za nami a povedali, chceli by sme vidieť sestru Dandy. Povedal som, dobre, idem po ňu. Tešil som sa, čo bude, a tak som za ňou rýchlo bežal. Doslova som ju tam pritiahol a povedal som jej, toto ich dieťa je choré. A potom som povedal im, dajte jej to dieťa. Vzala ho, pomodlila sa za neho a zábavné na tom bolo to, že sa k ním obrátila a povedala, je uzdravené a vrátila im ho späť. Otočila sa a išla späť na zhromaždenie. Stál som tam rozčúlený, počkajte, chcem vidieť to dieťa. Žena ho zodvihla a skoro jej vypadlo z rúk. Vyzeralo úplne normálne. Len sa smialo, ja som sa s nimi ešte pomodlil a mali sme úžasný čas. Viete, čo si myslím, že je úžasné? Keď sa Tommy niekedy modlí za ľudí, tak sa potom modlí aj za to, aby na nich prešlo pomazanie. A potom sa oni modlia za iných. Porozprávajte mi o tom 13-ročnom dievčati v Kalifornii. A to mladé dievča. Mám veľmi rád tento príbeh. Potom, čo som odtiaľ odišiel, vypuklo tam prebudenie. Stalo sa to, že jej pastor, mládežnícky pastor, si pri futbale zranil nohu a tak ju mal v sadre. Keď som kázal, povolal som dopredu chorých a potom som povedal, počúvajte ma ľudia, vy sa za nich modlite. A teraz myslím mladých ľudí ako aj starých. Modlite sa a ak vám to dá Boh na srdce a povedie vás k modlitbe za niekoho, posluchnite a urobte to. Prišlo tam jedno dievča, ktoré vyzeralo na 10, ale malo 13. Položila na ňo svoje ruky, on sa zrazu začal triasť a kričať. Dajte mi dole tú sádru. Tak mu ju odstránili a on začal tancovať okolo celej miestnosti. Chvíľu mi trvalo, než sa mi podarilo dostať dievča ku mne. Všetci ľudia boli ako bez zmyslov. Potom som sa spýtal, koľko máš rokov? 13. A vieš, že toto môžeš robiť hocikde a hocikedy?
Začudovane na mňa pozerala, hoci kde a hoci kedy, odpovedal som áno. Potom sa vrátila do školy a tam bola súčasťou tímu pomocníkov školského futbalového mužstva. Jeden z hráčov sa zranil a tak ho na nosítkach vyniesli na bok. Ona k nemu podišla a povedala mu, verím v božské uzdravenie a verím, že keď sa za teba pomodlím, budeš nadprirodzene uzdravený. Môžem sa za teba pomodliť? Zavrčal na ňu, áno. Položila na neho ruky a bol uzdravený. Postavil sa, začal hrať a rozhodol zápas. Ale nestalo sa to len raz, tak to bol uzdravený aj ďalší hráč. Modlite sa za prenos pomazania, pozrite do kamery a modlite sa za to. Modlím sa teraz, aby Boh začal pôsobiť nadprirodzeným spôsobom. Tí svätí ľudia z Azusa Street na mňa skladali ruky a preniesli na mňa pomazanie. A ja teraz idem urobiť to isté pre vás. Teraz v modlitbe požiadam Boha, aby na vás nadprirodzene zostúpil, aby ste dostali nadprirodzené dary a aby ste pôsobili v takom istom pomazaní, aké bolo na Azusa Street. Nech sa to stane v mene Ježiš teraz. Počúvajte. Sleduje nás niekto, kto teraz leží na gauči a je veľmi chorý. Lekári povedali, že nebudete žiť. Ste muž a vy budete žiť. Začnite hovoriť, budem žiť a nezomriem. Postavte sa a budete uzdravení. Urobte to vo viere, teraz, v mene Ježiš. Je najvyšší čas na to, aby toto storočné proroctvo začalo pôsobiť na zemi. Prečo nie teraz a prečo nie cez vás?